Tak, dobrý deň prajem. Týmto pozdravujem všetkých našich zákazníkov rybárskeho obchodu Blízkáč. Tak prišiel ten deň, kedy žrebujeme našu vianočnú lotériu, čo ste zbierali bločky. Bolo ich dosť, tak to som veľmi rád. Aby ste videli, tak to dáme do takejto priesvitnej krabice, aby bolo vidno, že sme féroví a že to nie je zmanipulované, ako by niekto mohol povedať. Takže všetky bločky. Zúčastnil sa každý, kto v zadané obdobie nakúpil na 40 € a dali sme ho do glosovania a samozrejme musel mať zákaznícku kartu, podľa ktorej budeme identifikovať výhercov. Jedná sa o vecné ceny. Prvú cenu, teraz netradične, nepôjdem od spodu, ale z vrchu, takže budem losovať najprv prvú cenu, čo sú pípaky Smart od Delfínu 2+1 a túto cenu premiešam, nebudem sa pozerať, získa tento zákazník. A je to zákazník so zákazníckou kartou 0052. Tento zákazník u nás nakupoval 16.12. Výhercovi gratulujeme, budeme mu volať, takže prvú cenu máme. Ideme losovať druhú cenu, čo bude feederový prúd Apsara, dĺžky 3,9 do 100 gramov. Takže zase nepozerám sa, premiešam a vyberám karta 0377 a je to zákazník, ktorý nakupoval 4.12. Takže gratulujem a má feederový prúd. Teraz ideme losovať spodový prúd Apollo Spot, to je 3,6 dvojlibrový, teda 3,6 dvojdelný 5 liber a losujeme a výhercom je zákazník s zákazníckou kartou 0342 a nakupoval 10.12. Výhercom gratulujem. Dáme sem. No a 3 ceny útechy, ako by som to nazval, budú tieto pekné rožky. Takže pôjdeme postupne a pôjdeme hneď tak z vrchu. Zákazník so zákazníckou kartou 60, jedna rožka, premiešam. Zákazník so zákazníckou kartou 378, druhá. A posledný, koho vyžrebujem, je zákazník s zákazníckou kartou 365. Takže ja týmto všetkým výhercom gratulujeme, bude sa im telefonovať, dúfam, že dáčeky z Blízkaču ich potešia. Prajem vám pekný deň, všetko dobré do nového roku, pekné sviatky a dúfam, že sa uvidíme v novom roku a budete k nám chodiť aj ďalej. Ďakujeme.